What's up, big dogs? Máme tu ďalší diel z USA, série prípravy, súťaže, výletu, jak to nazvať. Už tu mám pol balánu z jedného pred sebou, lebo som nenažraný pes. Máme za sebou ranný tréning, ktorý som netočil, pretože to bol totálne Dorian Yates mindset a ani som nevedel o sebe, že existujem. Ráno sme síce mali trošku nadlimit, ale po tréningu, vypotení, vypozovaní máme podlimit asi že 0,8 kg, takže môžeme žrať dačo. 11 rýžových chlebov, banán, arašidové maslo vo mne a vodu budeme tak popíjať 200 ml s jedlom alebo tak nejak soliť normálne, tak jak máme. Síce bude znižená trošku sol, ale budeme ju držať, sledovať váhu a o 4:00 máme váženie. Čiže dneska je ten deň, keď sa navážime a budeme mať potom kopec času ožiť, alebo ako to povedať, a pridať našej postave život, energiu, klídek a v nedeľu to roztočiť. V nedeľu nás síce bude 35, čo je ešte opäť ľudiváci, jak predtým, no. 35, no. A tak, no. Ranný života budič, toto so zajkami. No a nič, ideme na to. No, po oddychnutí sme naspäť v Giant Eagle obchode. Tam sme boli aj včera. Trošku zase nazbierať kroky. Amerika zase zaujala. Máme tu bagel, rainbow, nejaký LGBT zase, alebo čo to je. No a ideme už dnes nakúpiť trošku niečo iné na karbab. Takže klasika rýža, rýžáky, banány, atď, sacharidy. Teším sa na to a ideme teda ožiť, jak som povedal, no. Sledujeme síce váhu, ktorá bude OK, mali by sme prvý prísť, navážiť, všetko už bude v pohode, takže to vtedy to bude fajn, ešte budem mať podľa mňa nejaké jedlo, trošku vody, oddychnem si doma, ešte pospím, zabalím sa, trošku niečo vypotím, no a sme tam. Čiže úplne klídek teraz a poďme na to. Čiže Pittsburgh Pro bude iný level, teším sa ozaj. No a tešíte sa aj vy. Dneska bol posledný tréning, ktorý bol úplne masaker. Videli ste asi aj nejaké fotky na Instagrame. To už bolo fakt z posledných, ale tak bol to aj taký tréning, že pohoda. Čiže robota za nami, navážime a ideme oddychovať, papať a dať tam ten posledný ťuk, posledné percento, aby to bolo perfektne plné, suché, oddychnuté a ready na nedeľu. Takže vidíme sa neskôr, keď budeme zase robiť niečo možno zaujímavejšie. Oh yes, sme tu. Dorazili sme do hotela, nemáme registráciu, váženie. Všetci by sme mali byť v cajku s váhou. Poďme to navážiť a poďme jesť. $226. Same, easy. Navážené, videli ste, ľahká prácička. Tu máme ďalšiu ľahkú prácičku pred sebou. 240 kaše, banán je vo mne. To dám ešte arašidové maslo na to. A tak no. Necháme to trošku stráviť. Dal som predtým tak 3 deci vody, potom ďalšie 3 deci vody. Dopijeme to aj samozrejme. No a nič, budeme sa hýbať už podľa formy. A ešte za hodinku vlastne o 5:00 bude pro meeting, tam nám povedia asi čo, tam budú všetky kategórie asi, taká klasika jak vždy. No a potom sa vidíme ďalej, poďme si do obchodu nakúpiť niečo domov, nejaké blbosti po ceste do Walmartu, keďže ešte tú chvíľu pobudneme a môžeme ísť oddychovať. Takže vidíme sa potom. Navážené po meetingu, všetko ready, všetko v poriadečku, sme po Walmarte, klasika, rýža, rýžová kaša, banány, hrozienka,
Yes, cheers, man. No problem, brother. Do your day. Americký vibes s mojím kamarátom novým, neviem jak sa volá, ale počúva GTA San Andreas Music. A ľudia sú tu inak akože veľmi priateľskí a takí, že chcú kecať, niekedy to vadí, ale u nás by sa to nestalo, takže America. Dnes je deň číslo 2 cukrovania, včera to bolo také plné zhonu trošku, žralo sa, ale tak všelijak za cesty. A nebolo to také pekné, ako to bude dnes, a nebude toľko toho, ako bude dnes. Čiže môžete vedieť, že som vysmiatý, pretože ja rád papám, hlavne takýto čas, ešte keď sa to telo mení do toho. Jedno už trošku padlo, bolo to 150 kaše, 15 hrozienok, 10 maslo. No a nič, no pojeme sa prejsť do obchodu, pojeme zobrať banány, pojeme zobrať muffin na večer, viete ako. No a nič, čo viac dodať. Trošku menej vody, trošku menej soli ako včera, nič strašné. Voda je stále nejak 3 litre, 3,5. A 104 gramy plus muffin, ktorý bude väčší určite, myslím si. Takže tam bude ale pol gram soli, určite. No a nič. Dneska máme deň barbera, light gymu, pozingu a dáme ešte aj, vlastne máme nástrek. Máme beziak, brada trošku nejak špinavý, čiže dneska dáme dole boky, oholím sa a hneď si zoberieme trošku zo života rokov, asi budeme mláďas. No a nič, prvé jedlo za nami, tuto dočkám na slečnu, kým sa domaluje a nachystá a pojeme sa prejsť do obchodu. Kojot. Neviem, čo to je. No, späť doma. Poďme v barbershope. Máme zobrané boky. Asi iba takto zhodnotím. Ale nie je to také strašné. Ale bol taký trošku vytrasený barber. Ale všetko v poriadečku. Aspoň sme čistí. Jedlo číslo 3. 150 ryža. Rozienka, škorica, sol. Arašidové maslo. Klasika. No a poviem potom do gymu. O nejakú hoďku a pol. Čiže tak. Prvá časť dňa za nami. Kúpili sme aj pekný muffin. Peru. Bol tam nevedľa vlastne obchod s takýmito fresh donutmi a muffiny. Takže prečo to nevyužiť. No a tak. Už budeme oddychovať. Trošku pozovať. Prídeme do gymu. Odfotíme sa koučovi. Dneska už je len taký klídek. Spravíme to, čo máme. Či sa trošku prejdeme, aby nám lepšie trávilo, sadlo to jedlo a tak. Takže idem sa vrhnúť na toto, pretože telo prechádza tým jedlom, nejak ani keby som aj nejedol. Ale to je len dobré. A aspoň vieme, že sme rozbehnutí, že to funguje, jak má. No nič, vidíme sa teda ďalej. American Dream je už pomaly u konca. Ešte nás čaká finálna zastávka. Prešlo to rýchlo, ale maximálne to tu užívam a je to tu úplne že super. Takže ďakujem za podporu všetkým a vidíme sa ďalej. Let's do another one. Another one? Yeah, let's try it. I have to give them 1,200 grams of carbs a day. 230, not bad. Not bad. Okay. One more right. Yep. Come on, bro. go. That thing fucking here. Yeah, over here. Whoa! Hustle that, baby. You gotta Yeah. keep going. Keep going. Keep going. 244? Man, I have a competition tomorrow. One more. One more. One more. One more. Michael, over here. Let's go. A little bit more, but that's the most I We're can do. done. You're already pumped up. 244. Hey, That's come on, good. let's fix it up. That's good, right?
Čo to je? Tak križotuj. Križo. Cez to vyskúšať? Dávaj. Kamo, to ti rozjebe. Ne, už som dal. Uvidíš, aký Povedz, bol. Tak sa dívaj. Hej, poď. Počkať. Some let me see. Let me see. 53. Dobre. It's good? Very good. Okay, I try this. You beat Ramon. Can I try this? Oh, Porazil si Ramona. 1, 2, 3. Right is better. one more right. Break 260. No more. Don't pick something za jeden. We was right there. Nice. Y'all want to try? Alebo nejaký sisel. Dačo. Zver. Vždycky. Sisel americký, presne tak to volá. Amerikánsky. Show day. Je tu ten moment. Sme ready. Sme fresh clean. Čakáme na vlastne ranný nástrek. A ideme na to. Som určite viac bez stresu, určite viac v pohodičke. Ideme to len predať, užiť si to. Hey, what's up, man? Mr. Callum, Team Pro Coach. Coach Vinera s nami. No a na nič. Derek. Hello, hello. Mr. Olympia. One and only. Len tak okolo ide. Derek Lansford. Neskutočne čo. No a nič, trebávame. Husiu kožu mám, neviem to natočiť, to je jedno. Idem ešte na vecko, lebo mám čas. Pittsburgh za mňa určite krajšie venue. Je tu vlastne v podstate, je tu vlastne expo, čiže je to veľká hala a je to tu prestranejšie. Mali sme viac času na všetko. Takže dúfam, a teda verím, nie dúfam. Bude najlepšia verzia, aká bola. A už to nechá len na osud. Druhý nástrek za nami. Pekne tmavúčky, vyzerá to lepšie. Nemáme to vôbec nejaké špinavé. Takže trošku nohyček. Okay. Celý squad backstage, oddychujeme, čakáme, kým skončia kategórie pred nami. Videli ste posing, extrémny zážitok. Na život to je úplne niečo iné, jak na obrazovkách a na fotkách. Takže motivácia došla, nastávka číslo 2 a ideme každý ukázať svoju najlepšiu verziu. Nástrek úplne o moc lepší, celkovo výzor podľa mňa lepší, hlavne no stress, feeling good, lepšie pódium, lepšie svetlo, takže snáď sa to všetko spojí dokopy a ukáže sa najlepší výzor. Nie snáď, ale bude to tak. No nič, na kolečkách sa to hýbalo, ale keď sa štyria zapreli, teamwork, yes sir. Front double bicep. Super, Oli! Quarter turn right. Quarter turn. Rock your
cash, I can take you. Beat it up, like this. Put it on, fresh fit, flight. She in love, and she stuck. She addicted, like drugs. I don't worry about the two on the one. She know what's up, won't stop till I'm done. I've been working hard, she never flex. We the same, they tryna see if really tough. Rock out here off limits. Super Oli, výborne! I thought this was your freak. Why she in my limits? Judges, no 23, no 25. Łukasz Cienko! Front double bicep. Kubíne, bojuj! To je ono! Poďte chalani! Check. To je tvoje, Oli, poď! Zade! Drž! Back double bicep. To je ono! No, priatelia, hlasím sa naspäť z tohto miesta zase. Máme zase o semifinále. Emócie sú veľké. Top 10. Top 10 máme potvrdené, čiže momentálne neviem sa k tomu nejako vyjadriť viac, ale ešte máme pred sebou finále, svoju posing hudbu a vyhlásenie. Všetko to ide strašne rýchlo a nejako si to človek asi uvedomí až potom, ale zatiaľ sa snažím strebávať všetko maximálne ako to ide. A fú no. Mega pocit, extrém support od vás, extrém support od ľudí, ktorí sú s nami. A čo viac dodať, no. Ideme to doraziť, spravil som všetko, čo som vedel zo seba spraviť. Alebo jak to povedať, ani sa neviem vyjadrovať, to je jedno. No a nič, začína finále o pár minút, čiže zase si počkáme na ženské kategórie, pojeme potom my. No a rodeo sa skončilo, USA rodeo bude za nami. Takže vyjadrenie potom bude asi maximálne celkové, až keď dojem domov pravdepodobne, keď sa to všetko uleží. Ale zatiaľ ďakujem všetkým za podporu a za všetko, čo dostávam od vás, je to extrém. No a nič, vidíme sa teda na finále. Ideme si vyložiť nohy, alebo teda už mám a ideme to trošku oddychnúť. Dali sme nejaké jedlo zase, klasika, rýžu nejakú tam a nič. Let's finish the job, baby. Please welcome from Slovakia, Oliver Prochaska. Thank you, Oliver. Aha. Big business. Meso sme dojedli, strašne slavné to bolo, ale chutné. A akože musí byť nejaký toťuk, takže trošku carrot cake, trošku pecan pie, trošku chocolate cake, vedúci. Vyzerá to veľmi dobre. We will try it and maybe Cheesecake, carrot cake, cheesecake. cheesecake. We'll see.
No nič. Trošku výhľadík na Pittsburgh. Beautiful. No, priatelia, máme tu nový dník. Spal som asi 4 hodiny. Niečo sme dojedli, ale bolo mi dosť ťažko. Nemal som vôbec ani už potom nejakú chuť. Som mal takú kyselinu, unavený skôr a zabila nás tá reštika brazilská, takže moc toho nebolo. Ale práve máme zastávku pred Chipotle. Mali sme to tu už 2-krát a je to úplne perfektné a zdravé a chutné, takže po ceste späť do New Yorku sme sa zastavili tu. Poď mi kúpiť A ja mám peniaze. A teda sme tu, je to vlastne mexická reštika, ktorá robí buritka alebo nejaké také misky. Však uvidíte, ukážeme si. Aj to asi poznáte. Je to teda zdravé, chutné, takže si zoberieme aj na cestu. Máme síce aj navarené, ale chcel som sa tu ešte zastaviť, pretože je to super, mega. A nič, cestu do New Yorku. Ideme ešte dnes do outletu s vecami na pár hodín. No a cestu potom ideme domov, že? Vodič. Nezavidím. 6 hodín autom ideme a potom odozdáme v New Yorku zase auta a 9 hodín let. Nevadí. Stálo to za to. Extrémny tripík, že? Ale ešte máme zastávky pred sebou nejaké európske, kde to musíme roztočiť a dokončiť, čo sme začali. Ideme na to zobrať nejaké fajnové jedlo. No, priatelia, sme späť po zase, neviem aké dlhej dobe, hneď si povieme aj prečo, ale máme tu teda záver tohto tripu z Ameriky, tohto dobrodružstva, ktoré bolo, alebo ktoré dopadlo na výbornú. Bol to aj zážitok a som extrémne rád, že som mohol byť súčasťou takto spoločne s tímom, bývať v rovnakých domoch a všade všetko robiť spolu. Bolo to super, čiže ďakujem chalanom, ďakujem aj týmu Limitless za možnosť niečo takéto zažiť. Určite sa chcem vrátiť naspäť a zopakovať si tieto súťaže alebo pozrieť Ameriku na iné miesta, keďže bolo to fakt Amerika, jak sa hovorí, a tie možnosti aj celkovo ľudia a proste tie podmienky na kulturistiku tam sú na úplne inom leveli, čiže preto. No a ďakujem všetkým za podporu na týchto dvoch zástavkách. Veľmi som cítil od vás tú podporu a vnímal a videl, lebo však správy a všetko toto som si všímal alebo vnímal každú jednu. No, dopadli sme na prvej súťaži New York 11, potom na druhej 10, s čím môžem byť podľa mňa maximálne spokojný. Bol som spokojný aj s formou, aj napriek tomu, že sme mali nejaké potiaže, čo sa týkalo tej zdvihnutej váhy po lete a po cestách, ale zvládli sme to a boli tu ďalšie nejaké také prekážky, čo sa niekedy stanú a len sa z toho niečo naučíte zase. No a takže spokojný s výzormi som bol určite aj s výsledkami. Samozrejme vedeli sme, že bude tam obrovská konkurencia, že tam bude fakt, že tam budú kvalitní pretekári a že to bude fakt na úrovni a tak aj bolo. Čiže len sme sa pozreli, ako to vyzerá proti ním a ukázali sme teda, že československí závodníci sú hodní a že my máme svoje sily a progresujeme takisto. No a keď skončilo toto dobrodružstvo, tak po príchode domov nás trafil veľký jetlag a nikdy som to predtým nevnímal, alebo nemal takýto jetlag, keďže nikdy som necestoval v takomto časovom pásme. No a smerom tam to bolo celkom v pohode, vlastne ešte sme do časového plusu, ale naspäť nám išlo ešte aj tak lietadlo, že v podstate noc bola veľmi krátka a vôbec som sa nevyspal. No a tým, že sme prišli o 6-hodinovom posune dopredu, tak celý týždeň potom bol vlastne úplne otočený a som bol úplne z toho mimo, som nechápal, že ako to takto môže až vplývať. No a tak na mňa vplývalo, že
nejakých 7 kg som musel dávať dole, keďže som mal vlastne o 2 týždne na to ďalšiu súťaž v Írsku. No a bol to masaker, to telo už nereagovalo tak, ako sme si mysleli a samozrejme, keď nebol ten spánok poriadny, tak ani to tak ľahko nešlo. Čiže veľké stresy na telo, na hlavu, no ale zvládli sme to nejako. No a dorazili sme do Írska, do Dublinu, kde forma bola celkom fajn a páčilo sa mi to, ale rozhodcovia to videli trošku nejako inak. Ja osobne aj s inými závodníkmi napríklad aj, ktorí boli predo mnou 3., 4., keďže som skončil 5. A povedali, že ten judging alebo to ohodnotenie bolo nie také, ako sme si mysleli a ako by to malo byť, povedzme, ale tak samozrejme je to subjektívny šport, bohužiaľ s tým nič nespravíme. Čiže plánovali sme, že skončíme lepšie a že nazberáme nejaké body a budeme bojovať ďalej, aby sme sa kvalifikovali na tú Olympiu. No a tak sme išli o týždeň na to zase Francúzsko. Vedel som, že tam budú zase tí istí pretekári, aj čo boli v Írsku. Ale som to chcel skúsiť, samozrejme, ako hovoríme, je to subjektívny šport, čiže rozhodcovia môžu to inak vidieť v ten deň a tak. No a skončil som 6. dokonca, ale poviem právom, že myslel som si, že 5. budem, ale určite tí 4 predo mnou tam mali byť a už som fakt cítil aj po týchto závodoch, že už to treba trošku asi seknúť a nemá to zmysel, čiže tak sme spravili, som rád za to. Nikdy som síce takéto rozhodnutie nerobil, alebo nemal ani takéto pocity, ako som mal, ale asi to niekedy príde, keď sa dodrží, alebo keď dojdeme na tú hranicu seba. No a popravde celé tieto roky prvé vlastne som mal prvú MPC súťaž, hneď tam padla karta a odtedy sa to všetko išlo hore. Či už výsledkami na prvých pro súťažách, keď ste prvý, teda keď ste druhý, tretí, tak samozrejme chcete byť potom už len prvý a sa kvalifikovať, takže bol takýto mindset, ale ho telo dostalo veľmi zabrať, no a to sa odzrkadlilo až potom aj na mentalite. No a keď už teda mentalita aj trošku budne, tak ten fyzický stav len následuje a už to bolo celé silené, unavené, takže treba spraviť krok dozadu, aby sme potom vedeli kroky dopredu spraviť. No a máme teda aj mesiac po poslednej súťaži vo Francúzsku. Keby boli lepšie výsledky, tak idem ďalej. Bolo tam M-Pro, alebo Portugalsko, Taliansko, čiže ešte boli nejaké možnosti, ale som rád, že sa to spravilo tak, ako sa spravilo. No a sme tu, máme povedzme reverznú dietu, máme také recovery fázu, kde už sa cítim lepšie a kde sa chcem zase trošku zlepšiť, pretože budem súťažiť zase v oktobri. Je tam EVOS Budapešť a potom naša prvá pro súťaž v Košiciach, na ktorú sa najviac teším a bude to úplný masaker. Dúfam, že prídete pozrieť a podporiť a spraviť poriadny huraj. No a takto teda trošku update, sorry, že som zase takto po strašne dlhej dobe naspäť, ale vedel som proste, že sa vyjadrím potom a že potrebujem taký resetík. No a samozrejme ešte stále som není úplne fresh, ale preto sme aj trošku zmenili tréningy, trošku viac regenerácie, snažíme sa, aby sme sa čo najrýchlejšie úplne zotavili. Samozrejme fyzický stav je úplne v pohode, čo sa týka všetkého, ale chcem sa dostať tak, aby keď pôjdem zase do prípravy, tak ten fokus a to denné robenie tých úloh bolo so 100% nasadením a chuťou. Čiže to je hlavný cieľ teraz. No a tak asi k tomu všetko. No. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ešte raz sorry, že mi to zase trvalo a trvá všetko. No a teda ďakujem ešte raz týmu Limitless, chalanom za túto skúsenosť a možnosť. No a nezabudnite ma podporovať, Nebia, Limitless Biochem, kód Oliver a Train by JP, Nutrition doplnky, kód Oliver 10. Nech sa darí, vidíme sa pri ďalšom videu.